Milí priatelia, diváci, vitajte pri druhom Mavio podcaste. Som veľmi rád, že mnohí z vás možno už stihli pozrieť ten náš prvý, ktorý bol zameraný na talenty. Dnes budeme hovoriť o digitálnom marketingu. Moje meno je Jaroslav Dodok, vediem marketingovú agentúru Mavio Media, v ktorej sa venujeme strategickému marketingu, tvorbe marketingových kampaní, ale aj konzultingu. No a dnes som si pozval veľmi vzácneho a inšpiratívneho hostia, Petra Kocúra. Peťo, vitaj. Ahoj, ahoj. Ja prezradím o Peťovi, že je absolventom školy, o akých často nie je reč. Je to škola Akadémia umení a konkrétne si vyštudoval filmovú a dokumentárnu tvorbu. Mám správne informácie? Správne. By vás zaujímalo, čo tento odbor znamená, ako sa študuje, tak určite Peťovi napíšte. Ale to, k čomu pomohol možno Peťovi, bolo práve v tom, že sa zameral hneď popri škole už v tvorbe nejakých videí, nejakých dokumentov, ale aj reklamných spotov, ktoré si točil. Čiže dlhé roky si pôsobil práve v tvorbe, videotvorbe. Neskôr si sa posunul do digitálneho marketingu, čiže posledných 5 rokov sa venuješ jemu. Čo ťa priviedlo k týmto vodám marketingovým, videokontentovým? No v skratke asi toľko, že naozaj veľa sme točili práve takých tých reklamných spotov, ktoré už tak boli na takej hranici s marketingom a začal som sa tomu trošku viac venovať takej tej distribúcii a proste Facebooku, sociálnym sieťam a tak. A v tom som objavil to, čo mi v tom chýbalo, že vytvorili sme síce super videjko, ale že už tam som strácal dosah na to, že ako to bude, že či sa to vôbec dostane k tomu. Niekto pozrie, hej? Či si ho niekto pozrie, či sa to dostane k tým správnym ľuďom, lebo naozaj veľakrát som videl, že sa to tak nedialo a ma to tak mrzelo, že dokiaľ také dobré videjko a malo to 100 pozretí, lebo už s tým ďalej nič neurobili, hodili to na nejaký svoj YouTube a proste tam to ostalo a nerobilo sa s tým ďalej. Čiže v tomto som našiel taký ten presah, ktorý mi dával zmysel, že chcem viac, aby tie dobré veci ľudia videli, aby sa to k ním dostalo, aby to fungovalo. Koniec koncov. Načrtol si dobrú tému, pretože dnes v tomto Mavio podcaste sa budeme baviť o tom, ako nám digitálny marketing môže pomôcť, ak napríklad chceme rozbehnúť nejaký projekt, startup, či už na škole, popri škole, alebo ako môže pomôcť kamennej predajni, ktorá už niekoľko rokov funguje. V čom je prínos práve tej videotvorby, pretože vieme, že tých platformiem je dosť veľa, od sociálnych sietí cez televízne reklamy a podobne. A dostaneme sa práve k tej téme, o ktorej si hovoril, to je tá distribúcia kontentu. Na začiatku, keď som vstupoval ja do týchto vôd propagácie firiem, organizácií, služieb, tak častokrát boli na trhu reklamné agentúry. Tak z toho my sme reklamná agentúra, tvoríme reklamu. Potom prišlo nejaké obdobie, kedy bol taký vzrod a vzostup marketingových agentúr a marketingových firiem. A teraz čoraz častejšie sa stretávam s pojmom, že my sme digitálna agentúra a robíme digitálny marketing. Čím nechcem povedať, že už tie reklamné marketingové nemajú svoj zmysel na trhu, ale zaujímavé ma, čo všetko teda môžeme zahrnúť do toho digitálneho marketingu. Čo všetko si ty pod tým predstavuješ? To je veľmi široký pojem asi. Všetko, čo je digitálne. Čiže všetko, čo nie je fyzické, typu billboardy a proste printy, tak je v podstate sa dá povedať, že sa dá zaradiť do digitálu a tým pádom, že spadá aj pod ten digitálny marketing. Ale naozaj každá agentúra podľa mňa má rôzny ten rozsah toho, čo pre nich znamená digitálny marketing. Pre mňa je to také ešte že trošku užšie, že digitál ako taký, z ktorého vieme priamo čerpať nejaké dáta z nejakého analyticsu, pre nejaký výkonnostný marketing, Facebook, Google, TikTok, LinkedIn, hej, ako keby také tie vyslovene digitálne platformy, YouTube, že akože ja ho vnímam
Asi hlavne takto. Ale je to širšie. Je to širšie všetko, čo je digitálne, tak tam spadá podľa mňa. Prečo posledné roky vnímame taký rozmach digitálnych či už agentúr alebo kampaní? Pretože vidíme aj z rôznych prieskumov, že výdavky na digitál vstúpajú dosť zásadne. Čím si to vysvetľuješ ty? Je to dobou podľa mňa. Že nie je to iba odpoveďou na to, ako sa ľudia správajú. Že vychádza to z toho, že ľudia menej navštevujú kamenné predajne a viac nakupujú na e-shopoch napríklad. Čiže z toho offlineu sa viac presúvajú do online. Ľudia sa menej stretávajú osobne a viacej si chatujú niekde v digitáli. A tým pádom prirodzene tým, že človek alebo tá cieľová skupina viac času trávi v tom digitálnom svete, tak ten marketing sa tomu prispôsobuje a preto je vyšší dopyt potom. Pracuješ pre rôzne firmy, biznisy, organizácie, neziskovky, ktorým pomáhaš práve s tým digitálnym marketingom. Mňa možno zaujímalo, že či sa stretol u niektorých firiem alebo organizácií s takým odmietavým postojom k tomu, že my nepotrebujeme ísť do online prostredia. My máme tu kamennú predajňu, nám funguje, reklama v telke, funguje nám reklama v Bystricko-Brezňansko, ak sú tu nejakí pamätníci aj takýchto printových médií, že či často musíš ako keby presviečať toho klienta, že potrebuje mať serióznu nejakú digitálnu stratégiu, kanály, content a proste pracovať aj na tejto oblasti. Alebo je to už také samozrejme, že vlastne každý to chce? Nie je to samozrejme. Myslím si, že je strašne veľa firiem ešte, ktoré ani nezačali. Aha. Ale väčšinou sa stretávam už iba s tými, ktorí pochopili, že to potrebujeme a preto sa začali o tom rozprávať so mnou alebo s niekým. Hej, že už tá akože fáza toho, že to nepotrebujeme, ich prešla a pochopili, že OK, asi to potrebujeme, či už na základe toho, že všetci to robia, tak to poďme robiť aj my. Neznamená to, že tomu chápu, že treba asi veľa vysvetľovať, ale hej, je to stále relatívne podľa mňa časté, že hlavne tie firmy, ktoré sú už dlho zabehnuté, že pri nejakých startupoch a mladých firmách, tak tam tí ľudia to už berú automaticky, že to ide ruka v ruke, bez toho to nejde, ale pri tých už zabehnutých firmách sa to stáva. Ale tam je to zasa výhodou, lebo oni už majú nejak zabehnutý brand a tam je to o mnoho ľahšie. Tak poďme si prejsť celý ten pool možností, o ktorých si hovoril. Začal si tými startupmi, tak keď sa najprv prenesieme do študentského prostredia, potom pôjdeme do toho prudko biznisového a možno tu pomenujeme aj význam digitálneho marketingu na celoslovenskej alebo medzinárodnej možno pôsobnosti. Ale zaujímalo by ma, že som nejaký študent, ty si sám hovoril, keď sme sa bavili pred týmto podcastom, že s videotvorbou si začal už počas svojej vysokej školy, tak či už stredoškolák, vysokoškolák sa tomu začne venovať, ako mu môže pomôcť práve digitálny marketing v tom, aby sa presadil, dajme tomu, že začína programovať web stránky alebo robí grafiku, prípadne si spúšťa nejaký handmade obchodík alebo proste nejakú značku, tak v čomu môže pomôcť digitálny marketing v týchto jeho úplných začiatkoch? Byť opravím, že s nejakou videotvorbou som začínal niekedy na základnej škole. Tak vidíte, že máme veľmi dobrého hostia v tomto našom podcaste. Vtedy som sa nad žiadnym marketingom nezamýšľal. Ale dalo by sa podľa mňa od toho odraziť, že vlastne keby to rástlo, ak sa dá za videotvorbu v tých časoch v základnej, strednej, hlavne už potom strednej školy pomenovať, že sú to nejaké stužkové svadby, že teoreticky sa dá, tak tam marketing žiadny nefungoval. Fungovalo tam odporúčanie. A aj to je... To je marketing? Je, ale až nie digitálny. Čiže toto, od tohto by sa možno dalo odraziť aj k tým študentom súčasnej doby, že čokoľvek človek, keď začne robiť, tak, a ten produkt je dobrý, čokoľvek to je, tak tie odporúčania tých spokojných zákazníkov alebo proste tej cieľovej skupiny, ktorú to zasahuje, tak to je základ, ktorý je ale mimo toho digitálneho marketingu. Ale v tom digitáli je nekonečne veľa možností aktuálne. Hej? A veľkou výhodou študentov je to, že študenti majú čas. Keď som bol študent, až tak som si to nemyslel. A teraz, keď si pracujúci otec rodiny, tak vidím, že vtedy som naozaj mal čas. Čiže toto, keď si ten študent uvedomí, že má ten čas, tak ho vie dobre využiť.
práve na tie možno neplatené kanály, kedy že mám čas, ale nemám peniaze, na to, aby som nejaké proste stovky tisíce eur lial do nejakej reklamy, ktorá mi pomôže, tak treba využiť ten čas. Čiže tvoriť obsah, keď to je proste nejaká zameraná biznis alebo proste niečo zamerané na nejakú tematiku, predpokladám, že ten človek sa v tej tematike orientuje. Treba tvoriť obsah na Instagrame, na TikToku, na YouTube, vzdelávať tých ľudí a ono si to nájde tú svoju komunitu postupne a tá komunita ho potom bude držať. Si dokonca myslím, že je to veľkou výhodou v mladom veku sa začať venovať tvorbe obsahu, pretože keď pracujeme u nás v Mavio Media s rôznymi typmi klientov, častokrát sú to už seriózni podnikatelia, ktorí majú 30-40 ročné skúsenosti v biznise a im zrazu povieme, že je potrebné tvoriť nejaké reelska alebo by mali byť na nejakých promo videách, tak častokrát s tým majú taký osobný problém, to znamená, že nechcem, aby moja tvár sa niekde zobrazovala, lebo som bol zvyknutý, že stačilo iba uviesť logo a možno pozrieť, tú firmu si niekto pozrel na Finstate. Dnes to je o tej tvári, o tej personalizácii marketingu a mám pocit, že mladí ľudia častokrát vedia oveľa autentickejší rozpovedať príbeh, predať tú svoju službu a vlastne pôsobiť. Je to prirodzené už tej mladej generácii. Čiže nadviazať na to len iným obsahom, že nerobiť proste videjka bez zmyslu, ale začať ich robiť so zmyslom, s jasným ako keby cieľom, s jasnou takou stratégiou, ktorá nemusí byť možno zo začiatku ani spísaná, ale vedieť, že ja neviem, proste mám nejaký projekt, ktorý sa venuje ekológii, tak o tej ekológii začať hovoriť, vzdelávať, hovoriť správa zľava a pri tvorbe toho kontentu, či už videí, statusov, čohokoľvek, alebo pri prezentácii nejakej novej služby alebo nového produktu, som si všimol taký trend, ktorý už poznáme možno z posledných 10, niektorý aj 20 rokov, ale v tom pôvodnom klasickom marketingu nebol, že tam fungoval biznis tak, že chceme niečo spraviť, spravíme si dobrú analýzu potrieb, nájdeme toho nášho zákazníka, vyrobíme ten produkt, za strašné peniaze potrebujeme k tomu sklady, stroje, neviem čo všetko, doručíme mu ho a zistíme, či sa mu ten výrobok páči alebo nepáči. Ten trend, o ktorom hovorím, ktorý vidím teraz, že už neprebehne celý tento proces výroby toho produktu, ale častokrát mnohí, možno začínajúci podnikatelia, spravia prototyp alebo nejaký landing page, nejakú úvodnú stránku, vlastne nemajú ani vyrobený ten výrobok, ale zistujú záujem o ňoho, možno nejaký dopyt. Môže aj v tomto práve tie sociálne siete alebo ten content pomôcť tomu mladému človeku vôbec sa rozhodnúť, že či ide do toho biznisu? Môže, určite. Tým, že sú nám na dosah vlastne tisíce ľudí, napríklad na sociálnych sieťach a výhodou je, ak naozaj ten človek už sa v tej téme pohybuje, že to nie je teraz, že včera som prišiel na nápad a dnes ho idem realizovať, ale vlastne v téme, o ktorej nič neviem. Ale to až taký dobrý nápad nie je, ale pokiaľ tu je nápad v nejakej tematike, ktoré sa dlhodobo venujem a mám svojich priateľov, známych, ktorí sa tiež venujú tejto tematike, tak naozaj aj obyčajný status alebo proste storka na Instagrame, kde dám hlasovať, že páčilo by sa vám takýto produkt alebo takýto produkt, vlastne je taký malý mikro prieskum trhu, ktorý je vlastne dostupný na pár klikov a keď by sme chceli ísť ďalej, tak sú na Facebooku Facebookové skupiny zamerané na všetky témy, aké asi existujú. A že predpokladám, že človek, ktorý sa im venuje, tak je v nejakej takejto skupine a môže sa tam opýtať tých ľudí. Že to sú ľudia, ktorí zmýšľajú podobne a to je tá cieľová skupina, ktorú chcem ten človek vlastne oslovovať a je to v princípe jednoduché a môže to byť zadarmo. A teraz mi napadá také jedno odporúčanie na Facebookovú skupinu Učíme sa podnikať. To môže byť zaujímavé pre mladých ľudí, ktorí hľadajú ten prvý krok. Alebo napríklad rôzne marketérske skupiny, či už od Filipa Kunu alebo ostatných marketérov, kde práve to know-how sa nejak tak zhromažďuje. A posuňme sa teraz ďalej, hovorili sme o nejakom začínajúcom nápade, teraz dajme tomu, že už fungujem, mám nejaký handmade obchodík, malý, doma to vyrábam, trička, neviem, náušnice, vymyslím si čokoľvek. Nemám finančné prostriedky na to, aby som si zaplatil tvorbu e-shopu za, neviem, 5-10 tisíc eur, vymyslím si. Ako mi môžu sociálne siete pomôcť v tom predávať tie produkty bez e-shopu?
Ako ja by som odporúčal ten e-shop nejaký si predsa len, nemusí to byť drahá záležitosť, existujú také takzvané krabicové riešenia, sa to volá, hej, že nemusí to stať naozaj veľa eur, môže to stať desiatky eur a možno sa dá niečo nájsť aj zadarmo. A predsa je stále lepšie, myslím si, že predávať to sám u seba ako niekde inde, ale keď aj nie, tak existujú portály, proste, hej, keď si handmade, tak proste Saše a podobné portály, kde je možné to predávať. Alebo predávať, akože dá sa aj tak, že proste priamo na Facebooku. To sa chcelo opýtať, že akú máš s tým skúsenosť, spätnú väzbu, či už od vašich klientov, alebo iba z rozhovorov, že či naozaj ľudia kupujú na Facebooku, na Instagrame reálne produkty aj bez toho presmerovania na e-shop, alebo je to také zatiaľ neúplne využívané? Ako kupujú a podľa mňa, akože nemám to podložené žiadnymi nejakými dátami, skôr je to taká moja pocitová vec, že záleží od veľkosti toho človeka, respektíve tej firmy a jej ambícií, že na akej platforme predáva. Že keď niekto predáva naozaj, že iba svoje handmade náušničky iba na Facebooku, tak podľa mňa nemá úplne ambíciu veľmi nejako rásť a expandovať, ale proste je v takej tej svojej, proste stále z tej svojej bubline a ľudí, priateľov a nejakej skupiny a funguje to. Hej, akože sú také skupiny, sú takí ľudia, funguje to, akože predávajú tí ľudia. Potom je nejaká ďalšia úroveň, že je nejaké Saše, čiže už okrem tohto, že svojho Facebooku to mám niekde inde, kde to znova zasahuje nejakú komunitu tých ľudí, ktorí majú radi tento handmade trh. Potom ďalšia úroveň je nejaký taký jednoduchý e-shopík, ktorý nemusí veľa stáť. Máš to napríklad ShopTed riešenie nejaké predpripravené, hej, alebo WordPress web, ktorý možno by mohol zvládnuť aj nejaký študent, stredoškolák, vysokoškolák? Áno, okay. Áno. Taký ten WordPress web je už podľa mňa akože ešte o jemnú úroveň vyššie od ShopTedu, ale akože áno, môže byť zadarmo, ale potrebuje väčšiu údržbu. To už je asi naozaj na každom. Ale podľa mňa každý, kto to myslí vážne a že chce, aby to rástlo, tak podľa mňa treba čím skôr ísť do nejakých riešení e-shopových, pokiaľ je to produkt. Hej. Rovno si ich pozrite do skončenia podcastu, možno už budete mať vybratú nejakú platformu. A hneď mi napadlo, posunieme sa ešte o level vyššie. Máme tu veľa možno nejakých obchodov, kamenných prevádzok, kaviarne, reštaurácie, barberstva, predajne klasického nejakého tovaru. Mne teraz napadá hneď príklad jedného z našich klientov Ovis Farmy, ktorá nás v roku, myslím, že 2020 alebo 2021 cez COVID oslovila, že zavreli sa obchody. To bol ten moment, kedy polka biznisového sveta... Tam veľa ľudí do digitálu prechádzala. Áno, zomrela alebo nechala podnikanie a naozaj tá výzva od nich bola, že chalani, že máme problém, že boli sme firma, ktorá tu x rokov fungovala, mali sme svoju klientelu, ale kvôli tým nariadeniam zo dňa na deň prestali chodiť klienti a my máme nejaký akože jednoduchý e-shop, na ktorom máme ale 6 objednávok mesačne. My sme s nimi začali práve pracovať, či už na sociálnych sieťach alebo na ďalších nástrojoch a podarili sme naozaj, teda preklopili sme tých offline zákazníkov do online a dnes dokonca zistujeme, že ten online tvorí oveľa väčší podiel na tých tržbách a na tom zisku ako ľudia, ktorí prichádzajú do kamenných predajní. Mne napadá, že čo môžu v prvých krokoch využiť práve tie firmy, ktoré ešte nie sú etablované v tom online priestore, do akých sociálnych sietí možno vstúpiť alebo do akých nástrojov práve toho digitálneho marketingu. Tak pokiaľ napríklad je tu nejaký obchodík alebo proste nejaký showroom, ktorý je iba fyzický, tak aj tam sú možnosti z presahu s digitálom a to je, že vlastne pomôcť ľuďom nájsť tú moju predajňu, hej, že Google My Business napríklad, hej, že Google moja firma po slovensky. Vlastne to je, človek si hľadá predajňa s topánkami Banská Bystrica, hej, a vlastne v tej pravej časti toho vyhľadávača ponúkne firmy a respektíve kamenné predajne, ktoré sú označené na mape. A čiže to je taký prvý možno presah, v ktorom sa dá dokonca robiť reklama, aj keď to je fyzická predajňa. A podľa mňa to je taký základ, že častokrát som sa stretol u zákazníkov s tým, že boli rozhodnutí, že idú niečo kúpiť v nejakej firme fyzicky a keď zistili, že nevedia ich nájsť poriadne na Google mapách a že vlastne tam nemajú profil, tak prišli do inej. Seriózne pozerali úplne inú firmu v tom meste a proste
tá pôvodná prišla o biznis. Je to tak. Čiže akože, je naozaj základ, akože mať ten profil na tom, tú moju firmu. Potom je ďalší krok možno platiť si tú pozíciu a proste tú vyhľadateľnosť v okolí. Pokiaľ je to kaviareň alebo niečo také, tak sú tiež proste rôzne platformy na že TripAdvisor napríklad, alebo niečo, kde ľudia hľadajú, že sú v cudzom meste, kde by som šiel na kávu alebo reštauráciu, ktorá má nejaké dobré hodnotenia. Čiže toto sú také možno tie presahy. A potom už zvyšovanie nejakého povedomia o tom podniku cez sociálne siete, tvorba obsahu na Facebooku napríklad, na TikToku, nejaké promo videjka, čokoľvek vlastne, čo dokáže zviditeľniť v tej lokalite ten podnik, alebo ak má ten podnik ambíciu byť aj v inom meste, tak na to som chcel nadviazať, že práve ten náš spomínaný klient Ovis Pharma najprv podnikal v nejakom blízkom regióne, kde vlastne mali dostupnosť ľudia, že prišli autom zobrať si niečo na predajňu a vďaka práve novému e-shopu, ktorý sme pre nich pripravili spustením kampaní na Facebook Ads, Google Ads, zrazu sa ako keby ten ich rádius zákazníkov, skade dochádzali, rozšíril na celé Slovensko a tam smeruje akoby aj moja otázka, že môže byť toto tiež asi jednoduchý spôsob, ako získať klientov, ak som bystrická firma je zo Sobraniec a zároveň z Bernolákova. Nemusím vedieť, akí ľudia tam sú, aké potreby majú, aké záujmy na to, aby som nastavil možno nejakú reklamu alebo im distribuoval ten content, alebo potrebujem presne vedieť, čo sa v tom regióne ako keby deje. Hej, že doteraz som pôsobil iba tu, chcem začať celoslovensky predávať, že v čom mi pomáha ako keby tá platená reklama. Chápem. E-shop je trošku iná kategória, že pred chvíľkou som hovoril skôr o takých, že lokálne podniky, že kaviareň, ktorá ako keby až tak sa nevie do e-shopu pretvoriť, akože v podstate vie predávať nejaké produkty k tomu, ale hej, pokiaľ je to že fyzická predajňa nejakého tovaru, tak tam to naozaj veľmi dokáže pomôcť. Presne ako si povedal, že z niečoho lokálneho, z rádiusom 20 km sa môže stať behom týždňa niečo, čo dokáže zasahovať celé Slovensko. A to je práve že aj výhoda, čo sa týka tej cieľovej skupiny, že poznať toho svojho zákazníka, keď už ten podnik alebo tá predajňa má x rokov tú klientelu, tak vie, kto je ten jej zákazník a ľahko si to vie aj zadefinovať. Ľahko si to vie pomenovať, spísať tie svoje persony, že tak chodia k nám nakupovať takíto ľudia v takomto veku s takýmito záujmami a na základe toho môžu potom začať tvoriť ten obsah pre týchto ľudí, že čo týchto ľudí zaujíma, cieliť reklamu na takýchto ľudí podľa nejakých super, záujmov. Že keď už mám tú personu a tie záujmy a viem, že čo ten môj zákazník robí, ako sa správa, tak vlastne mi to pomôže nahodiť alebo nastaviť tú reklamu, lebo tam zadávam práve tie nejaké základné demografické, sociologické údaje o ňom. A posúňme sa teraz o taký ďalší level, alebo načníme takú druhú oblasť tematickú. Hovorí sa posledné roky, že content je king, hej, že tvoriť obsah, že tvorte obsah, píšte o tom, čo vaša firma robí, čo sa deje vo vašom zákulisí, ako sa vyrábajú tie vaše produkty a ako vytvárate tie svoje služby. Mňa pritom ale napadajú také dva extrémy, že jeden extrém je, že nerobím žiaden obsah, lebo si myslím, že to nemá zmysel a mám pocit, že dám jeden status za mesiac a že moja firma komunikuje, lebo doteraz dávala nulu. A druhý extrém je, že strieľam ten obsah ráno, na obed, večer, 4 príspevky denne, má to 50 zhliadnutí proste, žiadny zmysel. Moja otázka znie, že aký dôležitý je nejaký social media plán alebo nejaké plánovanie v tom obsahu, ktorý tvorím. No dosť dôležitý. Ako to robíš napríklad ty so svojimi klientmi alebo pri značkách, ktorým sa venuješ? Tak väčšinou si nastavíme na začiatku nejakú tú periodicitu, koľko a akých príspevkov a na aké rôzne kanály vlastne chceme komunikovať, lebo akože úplne zverejnenie statusu na Facebooku nie je úplne obsah. Je to status na Facebooku. Obsah je niečo, alebo obsah, ktorý funguje, by som povedal, by mal mať nejakú pridanú hodnotu, aby tých ľudí buď vzdelával, alebo pobavil, alebo dal im nejakú dôležitú informáciu, ktorú im potrebujem doručiť. Čiže aj
záleží od profilu tej firmy, že čomu sa venuje a čo vlastne, aký obsah vie tvoriť, ktorý bude spĺňať tieto nejaké atributy, že či bude vzdelávať, alebo bude baviť, alebo čokoľvek. Aj seriózny obsah vie baviť, hej, že pozrime si niektoré TikTokové kanály serióznych firiem a dá sa, hej, že tak to je kanál, v ktorom akože toto fičí. Ak by ste nevedeli, banky fungujú na TikToku napríklad. Otázka je, že ako môže byť zákazník nejaké 13-ročné decko banky, ale asi to robia s nejakým premysleným zámerom. Určite. Jednak TikTok už nepozerajú iba 13-ročné deti. OK. Dôležitá informácia pre všetkých, ktorí TikTok si ešte nestiahli. Vrátane mňa, hoď máme digitálnu agentúru, ale som rád, že mám kolegov, ktorí poznajú TikTok lepšie než ja. Je to neuveriteľné. Už aj dospelí ľudia pozerajú TikTok. Je to neuveriteľné. To je nebezpečné, mám taký pocit, ale... Je to tak, akože sám som zvedavý, kam sa to bude vyvíjať, ale už nejaké štatistiky a predikcie do budúcna hovoria, že čoraz viac ľudí dokonca vyhľadávanie na Google a na TikToku. Toto je pre mňa akože normálne až šokujúce. Že vesmír nový. Ale naozaj to vraj funguje. Akože zaujalo práve na tom TikToku to, že mnohí tí používatelia, hoď môžu mať aj nižší vek, tak vedia ovplyvniť nákupné správanie svojich rodičov alebo starších kamarátov. Hej, čiže môže tam byť zmysel pôsobiť, alebo zároveň tá firma si môže vychovávať ako keby tých svojich budúcich zákazníkov, že hoď dneska ešte nemá tú cieľovú skupinu, alebo my sa stretávame, hej, teraz pracujeme pre nejaké rádio napríklad a ono má nejakú cieľovú skupinu, 40-60 rokov ľudí, ktorí ju počúvajú a chce ako keby osloviť mladšie publikum, tak potrebuje hľadať kanály, na ktorých aj to mladšie publikum funguje, čiže to môže byť tiež jeden z tých spôsobov. Áno, môže. Určite akože neodporúčil by som, by to bol jediný kanál, komunikačný kanál, ktorému budem pripisovať najväčšiu dôležitosť, že toto mi určite bude predávať. Pravdepodobne nebude. To je dôležité si povedať, aké očakávania mám od tej sociálnej siete, lebo ak to, čo robí tá sociálna sieť, že pomáha mi budovať brand, ale ja čakám, že mi to do týždňa zvýši tržby, tak som mal zlé očakávania. Presne tak, že naozaj treba aj ten content plán, o ktorom si hovoril, je dôležité si určiť, aké cieľe by mal spĺňať a na základe toho robiť. Že či môj cieľ je predávať, alebo môj cieľ je zvyšovať poznateľnosť, alebo môj cieľ je viac fanúšikov na Facebooku, alebo viac návštev môjho blogu. Toto si treba určiť a na základe toho aj ten content plán tvoriť. Že vlastne každý ten cieľ, na dosiahnutie každého toho cieľu to potrebujeme urobiť trošku inak. OK, čiže ak som ťa dobre počúval, tak to, čo by mohol obsahovať content plán v našej firme alebo organizácii je nejaký cieľ, čo chcem v marketingu dosiahnuť, možno nejaké KPIs, aj nejaké základné metriky, ciele, ktoré viem odmerať a chcem tiež keby dosiahnuť. Potom si hovoril o nejakej periodicite, ako často pridáva ten obsah. Čo ešte môžu byť premenné v tom social media pláne? Budget. Väčšinou akože už sme sa preklopili do toho biznisového, že nie sme už študenti. Ja to tak preklopím teraz, že v tomto Mavio podcaste sa nebudeme baviť o type klientov, ktorí povedia, spravte mi reklamu, ale nemám žiadny budget. Dobre, to nejak odfiltrujeme teraz, my skúsime pripraviť nejaký článok k tomu, že čo v tom momente, keď nemám žiadny budget, ale teraz sa bavíme o tom, že už mám niečo na tú reklamu, hoď iba 50 €, hej, mesačne. Áno. To vtedy treba ľudí viac edukovať, hej, lebo však už keď oslovuje človek nejakú agentúru, tak nejaký budget asi má, len zlo si to prepočítal. Opäť by som dal taký break, že bolo by dobre, keby vedel, koľko má na to, keď oslovuje tú agentúru, lebo vlastne ten si hovoril, že buď máme čas alebo peniaze, hej, a že aj ten čas mal nejakú hodnotu a my sa častokrát stretávame s tým, že sa doťahujeme 2 mesiace o tom, koľko ten klient vlastne má na to financií, nakoniec zistíme, že nemá. Mohol to povedať na začiatku, on stratil čas aj my, hej, ale tak. To je potom mini problém. Čiže áno, treba mať, dôležitá otázka je ten budget, pretože ak niekto povie, že chce robiť proste 20 príspevkov mesačne, ale chce dať do budžetu 100 €, to nedáva zmysel. Pretože na tú tvorbu príspevkov, pokiaľ si ju nebude robiť sám, čo predpokladám, že si ju nebude robiť sám, tak zaplatí stovky eur za nejaký obsah a za distribúciu dá 100 €. Proste to nedáva zmysel, lebo vytvorí ten človek obsah, ktorý nikomu nedoručí. Čiže potom hľadáme ten taký zdravý stred, aby naozaj, že minimálne v tých nižších budžetoch, že
50/50, aby to aspoň bolo, že toľko, koľko vložím do výroby toho obsahu, čo že banery môžu byť proste možno desiatky eur, video možno stovky eur, tak aspoň toľko eur dajme do distribúcie toho obsahu, aby to malo zmysel. Ideálne viac samozrejme, hej, ale toto je naozaj veľmi časté, že ľudia si povedia, urobíme úžasné video, veľkoprodukčné za 1000 eur, proste 5000 eur, hoci koľko proste veľa, že investujem, lebo chcem mať dobré video, ale vlastne neostane ten budget na distribúciu a je to zbytočné. To bol vlastne ten dôvod, pre ktorý si sa začal venovať tomu digitálnemu marketingu. Áno, to bol jeden z tých dôvodov. Ja ťa zároveň, Peter, vnímam ako takého experta na tvorbu video obsahu, pretože som veľakrát s tebou konzultoval, aký video obsah pripraviť pre nejakého klienta alebo pre nejakú značku. Skúsme si toto v krátkosti rozobrať, že aké typy video obsahov sú a ktoré sú vhodné pre aké kanály. Fú, to je rozsiahla otázka. Tak nebojte sa, ani tento podcast nebude trvať 3 hodiny. No dobre. Dobre, asi, že základné 3 kategórie sú nejaké, že krátke videjko na sociálne siete typu Instagram, Reels, Facebook, TikTok, ktoré môžu byť nízko rozpočtové. Potom je nejaká kategória nejakých promo videí do online, ale ktoré už majú vyzerať dobre. Dobre, aj tie prvé môžu vyzerať dobre. Nie, že by tie nemali, ale že už sú vyššie požiadavky. Že sú to už nejaké reklamné spoty, promo videá, ktoré majú odprezentovať moju firmu alebo nejaký môj produkt, ktorý majú už odrážať aj tú kvalitu toho produktu proste, hej, že sú to ako malé reklamné spoty, ale nie v telke, ale v online. A potom je nejaká tretia kategória, už naozaj reklamné spoty do teliek a s nejakou ambíciou, akože jednak telky, ale jednak aj online s veľkými budžetmi do YouTube napríklad. Tak začneme tými malými, jednoduchými videami. Máš nejaké také rýchle, dobré, použiteľné odporúčania, že idem tvoriť teraz Instagram Stories alebo Reelsko, čo by tam nemalo byť, na čom ste sa vy popálili, že ste skúšali, vôbec to nefungovalo? Veľmi záleží znovu, že čo ten človek vlastne predáva alebo čo chce dosiahnuť. Čiže všeobecné odporúčanie asi neexistuje. Všeobecné odporúčanie asi iba existuje, že skúste to a začnite niečo robiť a testujte si, čo vám funguje. A ty si to vlastne povedal, že ty v rámci či už digitálneho marketingu alebo tých platených kampaní si spätne aj vyhodnocuješ, že pracuješ s nejakou analytikou toho celého. Čiže aj pre tých, ktorí možno nevedia, tak aj to Reelsko má nejakú analytiku, kde si viem pozrieť, komu to bolo distribuované, koľko ľudí si to pozrelo, či so zvukom, bez zvuku a podobne. Áno, presne tak. Že v tejto Instagramovo, Reelskovo, TikTokovej časti je možno asi taká zásada, že v prvých sekundách 3 by malo odznieť tá pointa. To znie ako dosť náročná výzva. Áno, ale dá sa to naučiť. Akože treba si napozerať videjka a človek to pochopí. Hej? Že nemusí ísť klasická chronológia, že začnem niečo vyrábať. Že pokiaľ je to akože chcem ukázať výrobný proces, tak nezačnem, že mám kus dreva a začnem robiť a po minúte mám hotový výrobok, ale v prvých 2 sekundách ukážem, toto ideme vyrobiť a ukážem vám ako na to. Hej, jednoducho. Ale že vlastne človek musí v tých prvých 3 sekundách pochopiť, divák musí pochopiť, o čo vlastne v tom videu ide. Pokiaľ to nepochopí, tak scrolluje ďalej. Že tá doba dnešná sa strašne zrýchľuje a naozaj ten človek tomu venuje 3 sekundy a pokiaľ ho to nezaujíma, ide ďalej. Čiže dozvedieť sa pointu hneď na začiatku, alebo pokiaľ to je niečo vtipné, alebo potrebujem dozdať nejaký message, tak pracovať s tým, aby to bolo hneď na začiatku a potom akože jasné rozmýšľať aj nad tým videom, aby to zasa nebolo úplne že celé zle. Máš ty nejaké značky, brandy, reklamy, Reelska, ktoré proste, že rád si pozrieš, alebo si povieš, že tak toto bolo perfektne pripravené, premyslené, že máš niečo také ty obľúbené, že čo aj teba osloví ako marketéra? Nemáš? Nemám nič také, že videl som kopec dobrých Reelsiek, ktoré ma pobavili, ktoré ma niečo naučili, ale nespomeniem si asi úplne, že to bolo vždy na nejakom takomto konkrétnom kanáli
Dobre, a teraz moja otázka znie, že si povedal, že pobavili ma, takže ako z toho, že budem tvoriť videá, ktoré bavia ľudí a veľa ľudí ich pozerá, sa dostanem k tomu, že mi pomôžu v budovaní brandu, v predaji, alebo v tom, že vlastne tá firma bude zarábať? Zábava v týchto sociálnych sieťach je najsilnejšou pravdepodobne a ľudia sa chodia baviť tam. Že nechodia hľadať tipy na darčeky na Vianoce, ale chodia sa tam baviť. A tam je dôležité potom vymyslieť to video tak, aby ten brand tam jasne odznel, aby to tam bolo v tom kontexte zakomponované. Ja neviem, že TikTok Kauflandu si pozrite, alebo proste niečo, že proste zábavný obsah, 5 typov zákazníkov, ale jasne tam vidíte tam tú pokladňu, tú predavačku, všetko je obrandované, ešte vám tam aj povedia, čo je v zlave, ale je to celé vlastne smiešné. Takže nepovedia to tým serióznym slovníkom a produktovými názvami a proste odbornou terminológiou, ale vlastne tak ako sa normálni ľudia rozprávajú o produktoch. Hej. Áno, proste fero joke štýl, proste na všetko. Nejak som ho videl teraz asi v každej reklame už pomaly, že od, neviem, naozaj nejakých potravín cez, zaujímavé, ale dobrú tému si otvoril. Robí to dobre, robí to, čo ľudí baví a proste... Dobrú tému si otvoril, čo influencer marketing, či už mikroinfluenceri, veľký, aký to má vplyv na značku, na predaj, na tvorbu obsahu? Má to vplyv, znovu proste je to influencer marketing je o tom, že dostávam sa cez niekoho iného k tomu okruhu ľudí, ktorí jeho sledujú. Treba nájsť prienik, proste keď sa venujem nejakej oblasti, tak potrebujem nájsť influencera, ktorý sa tiež venuje tej oblasti, aby to nebolo úplne od veci, aby tá jeho cieľová skupina sa prirodzene tak naviazala na tú moju a buduje to povedomie. Čiže nerobiť to, že oslovím nejakú Natáliu Pažickú, aby išla robiť promo H&M-ku alebo nejakému fast fashion a bude to asi trošku... Pravdepodobne to odmietne. To môže byť dôvod, prečo vás poslali dopreč poslední 5 influenceri. Slušne povedané. Už nie je podľa mňa úplne... A možno sa mýlim, neviem, ale už podľa mňa nie je úplne ani taký extrémny boom tých influencerov na Instagrame a tí influenceri, ktorí tam sú, tak už to robia sofistikovane a vedia, čo chcú a čo nechcú. Samozrejme stále je množstvo tých, ktorí všetko vezmú, hej, ale toto je pre mňa ale kľúčové, že keď som značka, nemám s tým skúsenosť napríklad s influencer marketingom, tak mám trvať ako keby mať predstavu, ktorú sa snažím vtlačiť do toho influencera, že takto mi to natôč, toto povedz o tom produkte, alebo práve je lepšie nechať si poradiť, aby to spravil on svojím štýlom vlastne, svojím jazykom. Hoď to nebude úplne také... ako by som ja chcel predať tú značku. No, tu je dôležité sa presne odosobniť a dať voľnú ruku tomu človeku, ktorý tvorí ten obsah, lebo vtedy je to povedané tak, ako sú jeho sledovatelia zvyknutí a konzumujú ten obsah tým spôsobom. Že pokiaľ to bude úplne iné, tak ľuďom to bude nepríjemné až sledovať to video, lebo nie sú na to zvyknutí, že to je divné proste. A je naozaj trend v poslednej dobe, že ten obsah generovaný užívateľmi, user-generated content, lebo funguje. A to je ako keby iba pretavenie toho, čo poznáme pod influencer marketingom a potom už ako keby nemusí byť ľudia ani influenceri, aby tvorili dobrý obsah a dokázal si ich niekto kúpiť dokonca. Hej, že sú to ľudia, ktorí majú 10 followerov možno na Instagrame, ale robia dobrý obsah a vedia sa predať. A toto tiež firmy v poslednej dobe chcú, lebo to funguje. Hej, že naozaj to vidíme aj v reklamách. Jednak, že videá fungujú viac ako banery alebo obrázky a obsah, ktorý nepôsobí korporátne alebo tak umelo, ale pôsobí, že to je naozaj akože od človeka, že tieto punky niekto naozaj nosí a má s tým dobrú skúsenosť. A toto naozaj tak psychologicky lepšie funguje na tých ľudí a aj funguje to lepšie v tých reklamách. Mne zároveň napadá, že tým pádom, ak ten produkt používa, hovorí o ňom ten môj zákazník, tak častokrát mi môže pomôcť ako firme. Ja si teraz
spomínam na veľa značiek, hej, z food segmentu, ktoré nechali svojim zákazníkom navrhnúť, ako majú vyzerať burgere, ako majú mať chuť, ako majú mať omáčku a vlastne tie najlepšie vybrali a potom vlastne predali to, čo chcú ľudia, čo im vlastne navrhli, až po kozmetické firmy, ktoré proste nechali navrhnúť zákazníkom dizajny svojich produktových obalov a vlastne, že čo viac niekedy, akoby môžeme chcieť, aby ten zákazník povedal, čo sa mi páči, však na to robíme rôzne marketingové prieskumy, výskumy, ale keď raz vytvorí on ten obsah, tak vlastne je to asi najkonzistentnejší spôsob, ako on sa s ním vie stotožniť. Áno, a keď sa to dobre odkomunikuje, akože marketingovo, keďže si sa to dozvedel, takže to asi dobre odkomunikovali. Čiže aj na tých ostatných, ktorí vlastne sa nezapojili do tej tvorby, to má veľký benefit, že vlastne oni počúvajú ľudí. To som bol jeden z nich, pretože tá firma bola kozmetická a bolo to o návrhu nejakej maste, alebo ja neviem čoho. Vôbec som nerozumel tomu segmentu, ani som to nevedel navrhnúť, iba som si povedal, že wow. Dobre, hovorili sme, Peter, o tom, že obsah je king, ale o posledné mesiace a roky hovoríme, že distribúcia je King Kong. Prečo? A ako tú dobrú distribúciu teda toho kontentu robiť? Znovu musíme poznať, kto je tá cieľová skupina. Musíme mať budget vo veľa prípadoch. Tým, že toho obsahu sa tvorí také kvantum a bude to iba rásť, tak organicky neplatene sa málo čo dostane k širokému publiku. Takže musíme si to vopred premyslieť, že akými kanálmi ideme ten obsah šíriť. Hej, a aké sú možnosti tých kanálov alebo tých spôsobov dostávať obsah k zákazníkom? Zostane možno pri videách, lebo hej, záleží, že či je to banner, či je to článok, alebo čo vlastne to je a aký obsah, ale keď sme hovorili pri videách, tak máme možnosti YouTube platené reklamy, hej, rôzne formáty, 6 sekúnd až po dlhšie formáty. To je to, čo neviem preskočiť pred obľúbeným klipom mojej kapely, hej. Ako keby každá tá distribúcia má svoje pravidlá, svoje formáty, hej, čiže tak ako v YouTube, aj v Instagrame, aj na Facebooku, aj na TikToku, hej, že všetko má svoje pravidlá nejaké alebo svoje akože odporúčania. Nejdeme to asi teraz úplne rozoberať, ale hej, že tak tie pre videá sú tie základné kanály Instagram, čiže Instagram ponúka, hej, že Reelska, storky, potom Facebook, organický, čiže tiež nejaký, že Reelska, nejaké video vo feede, platené reklamy v tomto celom, že toto je ako keby organika, ale tam je dôležité, keď to chceme dostať ďalej, tak platiť reklamu na tie videá s nejakým cieľom. A znova je rozdiel, že či chceme, aby to video iba budovalo nejaké povedomie alebo priamo predávalo. A ako som už spomínal naozaj, že tie videá v tých kreatívach sa už predháňajú tie nejaké banery. Čiže je dobré použiť videjko na vyslovene predajné reklamy, že pod tým button nakupovať krátky opis a ukážeš mi proste tú šiltovku správa zľava, ako ju nosia 4 ľudia, ako je to cool a dokážeš to ukázať v 6 sekundách a dokážem mať z toho veľa väčší obraz a väčšiu chuť si to kúpiť. A čiže zaradila to aj do týchto konverzných nákupných kampaní. Potom pracovať s tými videami, akože rozbiť ich na všetky možné formáty. Keď už mám to dobré videjko, tak je dobre použiť ho úplne všade, lebo všade si ho pozrie niekto iný. Čiže áno, to je dôležitý point, že nemusí to stať strašne veľa času. Že urobte si dobré videjko a rozbite ho všade. Dajte ho na YouTube, vystrihnite ho na výšku do YouTube Shorts, dajte ho do storky, dajte ho do Reelsov, upravte ho na Facebook, upravte ho do Facebookovej reklamy. Máte možno nejaký článok, nejaký rozhovor s vami niekde, v nejaký PR, niečo, dajte tam to video tam, proste všade. A to mi akoby hovorí o potrebe naozaj vrátiť sa o
15 minút dozadu v našom videu, že mať tú stratégiu, mať ten plán nejaký, pretože ak ja si toto uvedomím, že potrebujem to video rozbiť až keď ho mám a vlastne zistím, že do 6 sekúnd to nemá žiadne posolstvo, hej, tak vlastne to neviem tak spraviť. Čiže opäť sa vraciame k tomu, čo s klientom veľmi často hovoríme, že mať stratégiu je základ v marketingu, pretože potom strieľam na slepo, vypúšťam hodzaké videá, hodzaké statusy. Vlastne je to síce zaujímavé divadlo pre toho môjho zákazníka, ale netuší, o čo sa snažím, hej, že čo robím. Ale keď mám tú stratégiu, tak tomu rozumie, že to video som videl najprv na YouTube v nejakej 6-sekundovom spote, potom som si ho pozrel v promo videu v plnom celku, potom som si prečítal článok o celej tej kampani. Čiže toto rozumiem aj z toho, čo hovoríš, môže pomôcť, ak to je konzistentné na tých viacerých kanáloch. Určite. Lebo človek, aby niečo prijal, pokiaľ hlavne, keď je to pre neho nová vec, musí to vidieť opakovane viackrát a inde na rôznych miestach. Aj možno aj kombinovať to s offlineom. Vtedy to začne fungovať celé vlastne dokopy. Nepomenovali sme ešte jeden nástroj alebo kanál a to je tá skratka záhadná PPC, ktorá nie je nadávkou, už o tom vedia teda mnohé firmy a mnohí marketéri, ale možno by ma zaujímalo, že ak jednou vetou vieš teda predstaviť, že čo to je, aký to je nástroj, čo sa pod tou skratkou skrýva, a druhý je, že opäť viem, že to je všeobecná otázka, ale skús to nejak skonkretizovať, že ako mať úspech v tom výkonnostnom marketingovo v tých PPC kampaniach na Google napríklad, že čo zohráva tú kľúčovú rolu v tom úspechu alebo neúspechu. No dobré, tak poďme postupne. 3 otázky som ti dal v jednej. PPC je pay per click, čiže vlastne hovorí to o tom, že platím za kliknutie, neplatím za nejaké iba zhliadnutie. Udomácnilo sa ale toto pomenovanie aj v širšom kontexte, aj pri Facebooku sa používa výraz, že PPC, kde tam sa nedá nastaviť, že platím za klik, ale v princípe hlavne sa jedná o naozaj výkonnostné kampane, nie vždy, aj pri Google, aj pri Facebooku, aj v tom balíku PPC sa dajú robiť aj kampane na poznateľnosť, aj YouTube kampane a tak ďalej, ale keď sa zameráme na ten performance marketing, tak hlavne sa to jedná oň, čiže znova musí jasne zadefinovaný cieľ, že ideme predávať, určíme si, koľko vieme sa smerovať k tomu, koľko nás môže stať klik. Je za tým matematika, ako to vypočítať, aby nám to fungovalo, aby vlastne tie návratnosti boli. Je úžasné na tom to, že robíme pri PPCčkách s dátami, ktoré máme veľmi rýchlo, čiže takmer online hneď vidíme, koľko ľudí je teraz aktuálne vlastne na tom e-shope. Vidíme, kde sa nachádzajú, vidíme, na akých stránkach sú. V dlhších obdobiach vidíme vlastne tie demografie, vidíme vlastne všetko, čo chceme, dokážeme vidieť v tom online o tých ľuďoch a na základe tých ľudí a na základe ich správania vieme cieliť tú reklamu veľmi presne. Čiže keď niekto teraz zvažuje kúpu okuliarov, tak zadal to do Google a niečo hľadal, tak my vieme takmer hneď vedieť, že Jaro hľadá nové okuliare a budem ho bombardovať reklamami. Čiže ty si jeden z tých, ktorý ma tajne odpočúva, keď sa rozprávam so svojimi kamarátmi o tom, kam chcem ísť na dovolenku a z hodou okolností o pol hodinu to vidím na Facebooku, hej, že predpokladám, že tomu asi predchádza moje nákupné správanie, ktoré si častokrát neuvedomujem, že pozerám nejaké tipy, čo robiť vo voľnom čase, hej, lajkujem nejaké stránky zahraničných krajín a tak ďalej. Áno, už si pozrel na nejakú, už si klikol na nejakú stránku a už si nejakú tú dovolenku pozeral. A tým pádom Google vie, že Jaro hľadá dovolenku a všetci tí, akože ja ako inzerent, ktorý pracujem pre nejakú cestovnú agentúru, mám už nastavené proste nejaké kľúčové slova na ľudí, ktorí hľadajú niečo so Sardíniou, dovolenka, niečo. Google už si mi to automaticky spojí a keď to mám správne nastavené, tak tá reklama si ťa nájde, lebo vie, že chceš ísť na Sardíniu a vyskočí ti to v searchi, potom ti možno vyskočí aj nejaká YouTube reklama o Sardínii, na Facebooku niečo.
Keby ste chceli vedieť o tom, ako chytať ľudí na to ich nákupné správanie, tak nám pokojne napíšte, či už mňa alebo Peťovi a môžeme rozdebatovať konkrétne príklady alebo formy tých PPC kampaní. Blížime sa k záveru nášho podcastu, preto si dovolím položiť takú magickú otázku. Už máš nejaký trend rekord v tom marketingu, že niekoľko rokov v ňom pôsobíš. Keď ľudia budú pozerať práve toto video, tak bude začiatok nejakého nového roka. S novým rokom sa spávajú vždy nejaké nové trendy. Tak kam sa marketing posunie v roku 2024 podľa teba? Čo vidíš ako také výzvy alebo trendy, na ktoré by mali firmy alebo marketéri reagovať? Ešte skôr, ako ti odpoviem, tak ešte som si uvedomil, že najdôležitejšiu vec o PPCčkách som vlastne nepovedal. A to je? A to je, že sú zamerané absolútne, akože pre tejto performance, lebo sa zamerajú absolútne na výkon. Čiže vlastne ich cieľom je to, že majú zarábať. A cieľom je to, že na konci mesiaca ti poviem, že za každé tvoje euro, ktoré si vložil do reklamy, ti táto reklama ma zarobila 5 eur, 7 eur, 10 eur, 4 eurá. A že toto je jej poslanie. A toto týmto premostím aj do toho roku ďalšieho. Myslím si, že takéto presné cielenie a výkon bude každým rokom akože nutnejšie, pretože je toľko reklamy, toľko zadávateľov reklamy, že obrovská spústa. A je nutnosť vlastne cieliť čo najpresnejšie, nie len tak proste do vetra, lebo to bude vyhadzovanie peňazí. Že tá reklama, dalo by sa povedať, že drahne, že je každým rokom drahšia a preto je nutné vlastne sa zameriavať akože úplne až do tých detailov, že kto je ten človek, ktorý potenciálne u mňa môže nakúpiť. Čiže toto je podľa mňa taký jeden trend, že na toto bude veľký dôraz a požiadavky veľké pri tých klientov, že naozaj sa to musí vracať a musím to vidieť. A obsahovo podľa mňa ten trend na tých krátkych videí a skracovania sa videí bude podľa mňa pokračovať. Či mne napadá, že z tohto podcastu budem musieť spraviť nejakú minútu a pol zostrih, inak si to asi nikto nepozrie. Absolútne. Tak pozdravujem Davida do režie, ktorý najprv, máme tu takú časomieru, najprv bola biela, potom zelená, potom oranžová, teraz mi tu bliká už na červeno, čo znamená, že sa teda blížime k záveru. Môžeš ešte akože dokončiť tie trendy, ale spojím to s tou otázkou, že keby si mal dať jednu radu pre budúci rok podnikateľom v marketingu, tak ako by znela? Podnikateľom marketingu. Zamyslite sa hneď na začiatku roka alebo ešte teraz koncom roka, koľko percent z obratov chcete investovať do marketingu. Aby vám to dávalo zmysel. To tak v poslednej dobe asi tak riešim na viacerých frontoch, že to je dôležité, že určiť si to vopred, možno fakt, že v percentách, lebo je to najflexibilnejšie a keď to začne fungovať, tak vlastne aj ten budget do reklamy sa automaticky vie dvíhať a vlastne kontinuálne vie to zabezpečiť nejaký kontinuálny rast. To bola veľmi jasná odpoveď alebo jasná rada. Hosťom dnešného Mavio Talku bol Peťo Kocúr. Ďakujem ti, že si tu bol. Ďakujem za pozvanie. Moje meno je Jaroslav Dodok. Verím, že čokoľvek vás zaujímalo z tejto témy, tak nájdete v popise tohto videa alebo v komentároch. Hovorili sme o veľa skratkách, PPC, CTR, metriky, tak hodíme dole článok, ktorý vysvetlí všetky tieto naše skratky a tento náš slang. A ak by ste chceli vedieť viac o marketingu, médiách alebo reklame, tak pozerajte tieto naše Maviotalky, zdieľajte tieto videá a choďte pozrieť na web maviomedia.sk. Ďakujeme veľmi pekne. Čaute.